Deti z materskej školy 8. mája v Šali prežili príjemný deň v spoločnosti psíkov. Štvornohí miláčikovia so svojimi majiteľkami si pre škôlkarov pripravili zaujímavý tanečný program. Zábavné predpoludnie plné tanečných kúskov, povelov a otázok. Tak vyzeral deň v materskej škole 8. mája v Šali, ktorá na podnet jedného z rodičov privítala dievčatá z Dog Dancing klubu, aby malým škôlkárom predviedli ich dlhoročné úsilie v podobe tanečného vystúpenia. Zhodou okolností sú to naše bývalé škôlkárky Kristínka a Eliška a ich kamarátka Saška, čiže sme na ne aj týmto spôsobom hrdé, že od nás vyšli takéto aj šikovné dievčatá. Koľko sa už venuješ dog dancingu? Venujem sa mu len od minulého leta, takže krátko. Čo ťa k tomu tak viedlo? Prečo dog dancing? Raz som videla video na internete, aj kamarátka Eliška mi o tom hovorila, že ako s ním zvykne robiť ten dog dancing a ja som to chcela vyskúšať. Dog dancingu sa venujem 3 roky s môjim psíkom Jeremym. Ja som robila predtým voltíž a tam vlastne robila aj moja trenérka tedajšia dog dancingu a ona ma k tomu tak ako keby naviedla. Predstavenia sa zúčastnili všetky 4 triedy. Menší škôlkári neskôr opustili provizorné hľadisko. Naopak tí starší si mohli vyskúšať choreografie so štvornohými miláčikmi na vlastnej koži. Deti dopoludnejší program zároveň motivoval k cvičeniu vlastných psov. Pýtali sa aj na stravu psíkov, čo im dávajú, aké maškrty, čo ten psík papá, ako dlho im to trvá, ako sa nacvičí takýto program. Čo sa ti dneska najviac páčilo? Tak ako oni tancovali. Ako on tancoval, ten psík. Ty máš doma psíka? Mám. Nemeckého ovčiaka. Nera. Aké triky si ho už naučila? Naučila si ho už nejaké triky? Sadni lahni postav. Som ho naučila. Ešte ho chcem naučiť. Preval sa, aby vyskočil na mňa. Podľa slov dievčat, doba, kým sa psík naučí jednotlivé triky, závisí od ich náročnosti. Aj keď teda cvičíš len krátko, tak už si sa zúčastnila nejakej súťaže? Áno, zúčastnila som sa neoficiálnej súťaže Psi Talent, ktorý sa konal 1. septembra. Potom sme sa zúčastnili majstrovstiev Slovenska v takej jednoduchšej kategórii a ešte Spring Show, ktorá bola tiež oficiálna súťaž, ale my sme boli v tej ľahšej skupine. Máme väčšinou deň pred súťažou tréningy, ale napríklad ja s Jeremym toľko netrenujem pred súťažou, lebo on si to potom zapamätá a robí si to dopredu. Takže, ale väčšinou sa teda cvičí pred súťažou jeden deň. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.